Takže dobrý večer, čaute. Väčšina z vás ma pozná, tí, ktorí nie. Ja som Lukáš Valach, som odtiaľto z spoločenstva SP, z projektu Godzone a som 20-ročný študent politológie na Katolíckej univerzite a som taktiež spolukoordinátor projektu Kresťan v politike. A chcel by som, aby táto moja taká prednáška, alebo taký môj vstup, musím nájsť hodné miesto, taký môj vstup bol takým interaktívnym, hej, že niekedy sa vás budem tak pýtať veci, že čo si tak myslíte o niektorých veciach. A prvá vec, taká prvá otázka je, že kto na Slovensku vládne podľa vás? Že kto si myslíte, že kto na Slovensku vládne? Keď sa vás to opýtam, že čo vás prvé napadne, že kto na Slovensku vládne? Môžete vykriknúť. Kto? Fico, OK, super, ďalej, kto? OK, ďalej? Peniaze, OK, ďalej, kto? Penta, super, ešte niekto? JNT, super, ďalej. Maťo, super. Veľmi dobré, a myslím si, že toto si tak myslíme, že keď sa spýtame, že kto na Slovensku vládne, tak nás napadnú veci akože vláda, hej, alebo momentálne Smer. Alebo nás napadne, že finančné skupiny. To je teraz také veľmi obľúbené po kauze Gorila. Alebo nás taktiež môže napadnúť, že všetko vláda mafia, hej, že všetko za každého pozná, každého tajne ovláda. Ale ja si myslím, že sme boli veľakrát takí oklamaní, že pravda niekde úplne inde. A môžeme to vidieť v ústave Slovenskej republiky. Neviem, či ste niekedy niekto čítali tento dôležitý dokument. A v prvom oddieli a v článku 2 sa hovorí jedna kľúčová vec, že štátna moc pochádza od občanov, ktorí ju vykonávajú prostredníctvom svojich volebných zástupcov alebo priamo. Štátna moc, ktorá vládne, ktorá spravuje túto krajinu, pochádza od nás. Že my potrebujeme zmeniť zmýšľanie v tom, že nevládnu ani finančné skupiny, ani mafia, ani iba politici, niekto hore, ale my vládneme. My tu na Slovensku spravujeme túto krajinu a to je fakt. Že to, že napríklad vláda vládne, nie je preto, že niekto tam zrazu dosadil, že sa zrazu zjavila, hej, pán premiér aj s ministrami, ale ľudia prišli a zvolili si ich a oni vlastne vládnu, lebo sú ich zástupcovia, ale ľudia vládnu skrze nich. A to nie je iba niečo, čo je v ústave, ale to je niečo, čo pán Boh hovorí v Božom slove. A asi poznáte knihu Genesis, väčšina z vás, a poznáte prvú kapitolu, kde pán Boh hovorí veľmi kľúčovú vec. Ploďte a množte sa, naplňte zem, podmaňte si ju a panujte. Toto je Boží plán a Božia vízia pre náš život. Že toto je tak, aby sme zmýšľali, že my nie sme tie bábky, ako sme videli v tom videu, že niekto ich ovláda, že niekto je nad nami a robí s nami, čo chce, ale my sme tí povolaní, o čom hovorí ústava, o čom hovorí Božie slovo, že my vládneme a my spravujeme túto zem. A vy si povedete, že OK, že to znie tak fajne, hej, že tak pekne, ale hej, že ja som iba jeden. Že čo ja proste môžem, hej, že ja mám iba jeden hlas a ďalších, hej, 4 milióny voličov a proste čo, hej. Ale mne sa tak pri tom pripomína podobenstvo o talentoch a poznáte asi ten príbeh, kedy prišiel človek, ktorý mal 10 talentov, ktorý mal 5 a ktorý mal 1. A ten, čo mal jeden talent, si povedal, že jeden talent to je nič, hej, že to ešte niečo pokazím, ešte ho stratím, radšej ho zakopem a radšej ho nepoužijem. A veľakrát takýto sme my, že my si povieme, že máme iba jeden hlas, že to nejdem ani voliť, hej, to nemá zmysel, alebo ešte niekoho zle odvolím, alebo hej, budem mať nejaký zlý názor na politiku, radšej sa to vôbec nie stareť. A my zakopeme ten talent, ktorý nám pán Boh dal, ten hlas, ktorý má váhu a má moc na Slovensku. A možno, že keď zomrieme a možno, keď sa zrieme pred Božou tvárou, tak možno sa nás pán Boh okrem iných vecí spýta, že ako si vládol na Slovensku. A ty, že čo, veď ja som nebol v politike, to sa spýta tam oné Fice alebo koho, ale že nie. Ty si tiež vládol na Slovensku, ty si ho mal tiež v správe, lebo ty si mal možno, že iba jeden hlas, ale mal si ho. A to, ako fungovala vaša krajina, bola v tvojich rukách. A viem, že niekedy je to tak o tom, že si povieme, že nemáme čas. Že sme je toho tak veľa a že máme kopec povinností, hej, a starostí a tak ďalej. A ja to chápem, že každý z nás sme povolaní do nejakého povolania, kde trávame svoj čas, práca, rodina a tak ďalej. A zároveň si uvedomujem, že niekedy v našom živote trávame čas s vecami, ktoré nie sú až tak podstatné pre náš život a niekedy nám viac kradnú náš čas, ako nám niečo hodnotné prinášajú. A niekedy sa potom stáva, že pri týchto veciach popri týchto veciach nám ujdu také kľúčové veci ako štátny rozpočet pre rok 2014. Neviem, či to niekto videli,
ale môžete si porovnať príjmy a výdavky. To je, a to, že táto vláda, tak ako väčšina minulých vlád, nás opäť zadlžila. A tie čísla, čo vidíte, nie sú milióny, ale miliardy. Tie nuly by sa tam už nezmestili. A ide o tom, že znova je nastavený tak rozpočet, že o 3 miliardy sme všetci my zadlžení, čo sme tu. Hej, spoločne. A viete, že my možno niekedy o tom aj nevieme. Že si povieme, že hej, že tak dačo je. Ale to sú veľmi kľúčové veci, ktoré vplyvňujú na život. A nie je to možno, že iba o peniazoch, ale je to aj o tom, že naozaj vláda ovplyvňuje zákony a tak ďalej. A sme v Európskej únii, teraz bude pomaly 10 rokov. A moja kamarátka bola teraz na Erasme v zimnom semestri v Dánsku. A hovorila mi o tom, o takej kultúre, ktorá panuje v Dánsku. A hovorila o tom, že tam sa bežne študenti, možno že 15-16 roční na stredných školách rozprávajú o tom, že koho budú voliť, keď budú môcť. A že čo budú robiť v politike. A aj taký som vraval, že no tak to môže iba nejaký zopár. Ale včera som sa s nimi stretol v Ružomberku, s tými dvomi kamarátkami, čo boli na tom Erasme. A hovorila mi jedna, že ona musela vypracovať prácu o tom, že ako využiť demokraciu v Dánsku, alebo ako ju zlepšiť. A kým to nevedela povedať alebo napísať prácu, tak aj nemohla urobiť skúšku. A ďalšia vec je tá, že boli veľmi teraz sklamaní z volie v Dánsku, pretože mali tam také voľby do krajských zastupiteľstiev, ako sme mali my. No teraz nám máme pána Kotlevu. A ide o to, že oni u nich boli veľmi sklamaní z toho, že išlo tak málo ľudí voliť u nich. A že hej, a že prečo? Že no, že u nich čakali viac ľudí, lebo bolo iba 79% ľudí voliť. Že čakali okolo 85 a prišlo iba 79% ľudí voliť. A že fú, hej, že tak to asi nie je niečo v poriadku na Slovensku, že my si ideme 25% ľudí voliť a poviem si, že yes, hej, proste, že štvrtina ľudí išla voliť. A to môžeme vidieť aj pri voľbách do Európskeho parlamentu. A Slovensko bolo dvakrát prvé v rebríčku, ale od spodu, lebo sme dvakrát mali najmenšiu účasť vo voľbách do Európskeho parlamentu. A prvýkrát to bol úplný rekord, to bol 16,7 alebo 16,9%, a druhýkrát to bolo niečo cez 19%. A naozaj je to o tom, že niečo na Slovensku, zmýšľanie niečo na Slovensku nie je normálne, že si tak myslíme, že naozaj, že niekto nás ovláda, že niekto hore vládne a my akoby nebereme do rúk tú moc a tú autoritu, ktorú nám pápov dal. Že sa necháme tak proste tak oklamať, hej. A teraz budú ďalšie voľby a chcem sa tak veľmi pozbudiť, aby ste šli voliť, lebo neviem, či to zachytili, bol teraz taký zákon, ktorý sa chcel presadiť, Estrela, to bol pred pár mesiacmi. A on chcel, okrem iných vecí, sexuálnu výchovu pre 3-6 ročné deti a tak ďalej, rôzne povinnosti pre štáty, aby uzakonili homosexuálne partnerstvo a tak ďalej, rôzne veci. A ten zákon neprešiel, ale neprešiel iba o 6 hlasov. Takže my si tak niekedy povieme, že čo, že 13 slovenských europoslancov, to je nič, ale taký kľúčový zákon, ktorý by mohol meniť kultúru v celej Európskej únii, neprešiel o 6 hlasov, že každý jeden poslanec za každý jeden hlas v Európskom parlamente, ale aj v našom, je veľmi dôležitý a veľmi kľúčový. A je veľmi dôležité, kto vás zastupuje v parlamente a kto zastupuje vaše názory a váš pohľad na život. Ešte som sa chcel vrátiť, nie si videli ten štátny rozpočet tak podrobne, ale keď som ho ukazoval, tak ste si mohli všimnúť to, že európske výdavky sú až štvrtinou našich výdavkov štátnych. A teraz nechcem hovoriť, či je to veľa alebo málo, ale naozaj európske veci nás veľmi týkajú a naozaj dáme do nich svoje peniaze a všetko, čo sa uzakoní v Európskom parlamente, automaticky platí u nás na Slovensku, lebo medzinárodné dohody sú nad slovenskou ústavou. Takže preto je veľmi dôležité ich zvoliť v máji, ale vlastne v každých voľbách. A teraz taký možno jeden konkrétny prípad. Dávid, čau. Počuj, Dávid, predstav si, že by si zarábal 1000 eur mesačne, hej? Čo je celkom fajn. A predstav si, že v deň tvojej výplaty by som prišiel za tebou a povedal si, že Dávid, že zoberiem si tvojich 500 eur, hej, že ver mi, bude to fajn, niečo s nimi, dáke chodníky tam, kde urobím možno, že a vieš čo, ani sa nemusíš o to zaujímať, hej, že keby si mal možnosť zistiť, čo som robil s tými tvojimi peniazmi, zistil by si si to? Tak prirodzene, keby som ti zobral 500 eur teraz. Hej, Luzka by mi nedala, ale povedzme, že keby som ti ich zobral, a je také prirodzené, že keď nám niekto zoberie naše peniaze, tak sa o to automaticky zaujímame, hej, a toto vláda naozaj robí, hej, toto politika de facto robí, že keď väčšina, tí, čo už robíte, tak viete, a tí, čo ešte nerobíte, tak to zistíte, že keď máte výplatnú pásku, tak zistíte, že väčšina, alebo teda 40% môže peňazí, idú na odvody, dania a tak ďalej, plus idete do obchodu znova 20% DPH, idete na úrad, kolky a tak ďalej, že naozaj, že vláda môže
berie viac ako polovicu našich peňazí a nás to veľakrát aj netrápi, že sa to tak nezaujímame. A ďalšia vec je aj, že zákony, že vláda naozaj určuje to, že či si môžem obliecť túto košelu, že či bude stať 5 eur alebo 5000 eur, hej, že či sa tu môžeme dneska stretnúť, že tam, to, kde je Slovensko dnes, nie je samozrejmosť. To, kde bude Slovensko 25 rokov, nie je samozrejmosť. Že to, ako sa vyvíja, nie je otázka náhody, ale je otázka toho, či sa to zapojíme alebo nie. Keby som teraz rozprával pred 30 rokmi, tak tu už nie som, lebo už mi klobú ešte báci na dvere a už ma zoberú, až ma možno nikdy neuvidíte. Alebo v nejakých uholných baniach možno. A tým chcem povedať to, že kde bude Slovensko je naša vec. Že to sa týka veľmi nás všetkých. A kde bude Slovensko ďalších 25 rokov, hej? Že to, že či tu bude demokracia, sloboda a prosperita, nie je vôbec samozrejmosť. A vôbec to nie je automatické, ale to všetko záleží od nás. Viete, demokracia je veľmi krehká vec. Môžete to vidieť v Ukrajine, môžete to vidieť v iných krajinách z Európy a sveta, Bielorusko, hej, autoritatívny režim, aj kúsok, naozaj nedaleko od nás, že to, čo žijeme na Slovensku, nie je samozrejmosť a to, čo bude v budúcnosti na Slovensku, tiež nie je samozrejmosť. OK, tak si poviete, že dobre, tak môže mať ten Lukáš pravdu, ale čo s tým, hej, že ja som v tom úplne blbý, hej, že Marek Malina mal včera také video, že úplne blbý, hej, že on bol tiež taký úplne blbý z politiky, ale to, čo je také kľúčové, začať sa zaujímať, hej, že veľakrát venujem v našich životoch pozornosť niečomu, čo nie je až také podstatné, že naozaj niekedy trávime čas s vecami alebo naozaj so situáciami, ktoré až tak neovplyvňujú na život ako tá politika. A môže, čo potrebujeme začať sa informovať. Sledovať môže noviny a môže nie iba to, že kto s kým chodí, nechodí a tak ďalej, ale naozaj také naozaj informácie, že kto ako schvaľuje nejaký zákon, hej, že ako je momentálne situácia na Slovensku v tejto oblasti, čo sa týka zákonov, financií a tak ďalej, že ako moji politici, ktorí ma zastupujú, hej, že akým spôsobom. A naozaj môže čas a čítať nejaké blogy a tak ďalej, že môže 10 minút denne venovať politike niečomu, čo vplyvňuje obrovskú časť nášho života, čo bere polovicu našich peňazí a vplyvňuje to, v akom prostredí a v akom živote fungujeme. A ďalšou takou vecou je to, čo už aj Maťo trocha spomenul, že ísť sa možno pozrieť do zastupiteľstva mestského, obecného, hej, krajského alebo aj do celoštátneho, do parlamentu. Viete, ja som bol teraz na zastupiteľstve, keď bol zvolený nový župan a ja som videl tak naživo veci, ako vyzerajú naozaj. Hej. A vidíte, že toto je pravda, toto nie. Hej. Že takto veci ukážu médiá niektoré a takto to ukážu iné. Hej. Že zrazu si viete porovnať pravdu. Zrazu vidíte, že niektorí poslanci aj neprídu na to miesto. Hej. Že aj neprídu na to zastupiteľstvo. A zrazu zistíte, že tak týchto budem voliť, lebo títo sú aktívni a títo robia to, čo chcem ja a týchto nie. Že ďalšou takou výhodou je, že každý z vás ste z nejakej obce alebo z nejakého mesta a vy v tej obci alebo v tom meste môžete vystúpiť s nejakým návrhom. Je to zo zákona, že vy keď ste občan toho mesta, môžete normálne na zasadnutí, keď je to býva raz za mesiac, raz za dva, povedať nejaký návrh, ktorý môžu prerokovať ten obecný alebo mestské zastupiteľstvo. Alebo ak nie ste z toho mesta, tak tam proste môžete prísť sa pozrieť, hej, ako občan Slovenskej republiky. A to je veľmi fajn, začal sa tak zapájať možno komunálne, že môže taký prvý krok, ako možno vstúpiť do politiky, že môže, máte tak troška v srdci politiku a neviete ako ďalej. A teraz v novembri idú komunálne voľby a chcem vás tak možno pozvať, aby ste začali rozmýšľať nad tým, že či neísť kandidovať, alebo či nepoznáte nikoho, ktorý vás vedel zastupovať v obecnom mestskom zastupiteľstve, kto by dokázal prinášať hodnoty Božieho kráľovstva a lásku, ako Maťo spomínal, na tieto miesta. No a ďalšia vec je tá tiež občianske združenia, že to je tiež taký priestor, kde môžeme prinášať lásku a ako Maťo presne hovoril, že naozaj začal sa angažovať, že to, čo podľa mňa socializmus ukradol Slovensku okrem iného, je občianska angažovanosť a občianska spoločnosť. Že my sme naozaj uchopili to zmýšľanie v minulosti, že niekto to tu ovláda, hej, ty hore, a ja sa proste idem si po svojom, idem si zariadia svoje náležitosti, vôbec sa nestretáva s ľuďmi, hej, alebo proste minimálne a proste mám svoj svet, mám svoje starosti. A keby sme tak išli, hej, od akcie na akciu, proste od tade do tade a zabudli sme proste na naše okolie a v akom stave žije. A to vás chcem pozbudiť, ak vidíte nejaké občianske združenia alebo vidíte nejaké potreby v meste, v obci, začne sa angažovať, to môže byť tiež taký prvý krok vstúpenia do politiky. A ďalšia vec je víkendový seminár Kresťan v politike, kde chceme pozvať každého z vás, ktorý cíti také povolanie do politiky, že viete, že
že toto je asi taká oblasť, ktorú by sme sa chceli viac venovať, ale neviete ako. A neviete vôbec, či to je správne, a že či to je Božie, a že nepoznáte ani žiadnych ľudí, alebo že nemáte žiadne vedomosti k tomu, tak toto je úplne taký prvý krok pre vás, že ako možno vykročiť do tejto oblasti. A budeme tam mať rôznych speakerov a hostí, Janko Buc, Ade Bruin, to je taký misionár, ktorý videl úplnú zmenu v jednej africkej krajine a to isté tuži vidieť na Slovensku, verí, že ho to sem Pán Boh povolal. A taktiež Rišovačečka Edofilo tiež nám prislúbila, že príde europoslankyňa Anna Záborská a tak ďalej. Takže bude to veľmi taký kvalitný víkend, veľmi taký nadúpaný a ja sa na to veľmi teším už teraz, lebo to bolo veľmi dobré už, keď som tam bol prvýkrát minulý víkend, teda pred mesiacom. Takže ste veľmi srdečne pozvaní, ak chcete prísť, príďte. A je to v Dolnom Kubíne, je to až tak ďaleko odtiaľ, to dneska som stade išiel. Takže ste veľmi srdečne pozvaní. A to, s čím túžim, aby ste odlišili z tohto semináru, to, že aj ty spravuješ Slovensko. Že aj ty tu vládneš, že aj ty ho máš správe a že je na tebe, ako bude vyzerať o 25 rokov, 50 rokov, 100 rokov. OK, to je všetko do mňa.